Keď sme zakladali Showcast, vedeli sme, že to nebude len tak, že potrebujeme niekoho, nejakého Manuša, nejakého Barvála. Tak si hovoríme, mikrofóny máme, srandu tiež, ale niečo nám chýba. V niečo, čo budú veriť všetci. A tak sme sa rozhodli. Ideme za naším kamarátom. Šún, prišli sme do Vatikánu a pred nami 100 000 ľudí a my. Šúnes, poď sem, toto sú vážne veci. A Dick, čo sa stalo? On, že poďte so mnou na balkón. A Dick, my tam dojdeme a 1 000 000 ľudí pod balkónom. Oni kričali, tešili sa, kývali nám. Tak reku, budeme kývať aj my. Šúnes diváci, ak nám dáte odber a napíšete koment, fakt nás to nakopne a dodá sily robiť ešte väčšie vtipy a lepšie videá. Tak kliknite na odber, pridajte niečo pekné pod video a pomôžte nám robiť to, čo milujeme. Vaša podpora znamená veľa, tak poďme na to spoločne. Zaste bachta leta ven.